Všetci sme videli, ako iShowSpeed freestyloval s Egom, ale málo kto vie, kde sa vlastne tento chalan vzal. Dnes je Speed jeden z najznámejších streamerov na svete, ale pred pár rokmi to tak ešte vôbec nebolo. Bol to len chalan, ktorý hrával hry s kamarátmi a pre radosť ich natáčal bez hociakej kamery alebo bez poriadneho mikrofónu. Doslova nič, čo by bežného človeka upútalo. Až na jednu vec. Už na jeho začiatkoch neskrýval svoju osobnosť. Bol hlučný, divoký, nepredvídateľný a aj keď ho nikto nepoznal, tak v každom videu bol sám sebou. No toto všetko by mu bolo úplne zbytočné, keby v tom nevytrval. Už od roku 2020 streamoval takmer non-stop, bez ohľadu na čísla, bez garancie úspechu, ale ľudia si ho postupne začali všímať. Jeho vtipné hlášky, štekot a prehnané reakcie si ľudia obľúbili a začali ho zdieľať. Aj vďaka tomu sa stal ikonou, no nebolo to zo dňa na deň. Keby sa hanbil byť sám sebou, alebo by to vzdal po pár mesiacoch streamovania, dnes by o ňom nikto nevedel. iShowSpeed je krásnym príkladom, že nezáleží na tom, ako začínaš, záleží len či si sám sebou a či vydržíš, aj keď sa ti to nedarí.